Kasper, keď mal asi 4 roky, sa díval úpenlivo na Aninu, ako sa líči, a pýta sa jej, že čo robíš? Malujem sa. A prečo? Aby som bola krajšia. Chvíľu mlčal. No, že by ti to nejako pomohlo. To sa dve priateľky zhovárali, že ty počúvaj, stará, a u vás ako sex funguje? Teraz začal brať Viagru. No a zlepšilo sa to? Čo ja viem, trošku omodrela, tak postávala v kuchyni. Jako Moravčíkom, pán Boh mu daj večnú slávu, sme boli na zájazde, bola kde v Lednických rovniach, ani neviem kde ja. A večer mu hovorím, Lajko, vieš čo, mne sa nechce ísť ani do baru, ani nikam, lebo možno, že by sme spravili aj nejaký škandál alebo niečo. Ja som kúpil dve fľaše vína. Kamarátko môj, ako keby si mi z duše hovoril, a ja som kúpil dve fľaše vínka, kapríkov, pozri, dáme si to chladiť, nikam nepôjdeme. Čo by sa nám tu na izbe mohlo stať? Pozri, postielka, toď hneď blízko. No čo by to musela byť za sila, aby sme z týchto foteliek presne neprešli tam do postielky? Strich, ráno sa zobudím na koberci. Pozriem oproti a Lajko Moravčík tiež sa budí a má celú tú vzorku toho koberca otlačenú na tvári. A jediné, čo stihol povedať, kamarátko môj, ako sa nám toto mohlo stať? Jeden mal, zastavila polícia a podali mu ten, lebo javil jasné známky opilosti, motal sa mu jazyk, tak mu podali ten gréder s tou trubičkou a nakreslili mu čiaru na chodník kriedou. Viete, čo máte robiť? On vybral z toho grédra tú voľnú a spravil, že... Tak v súvislosti s toho mám napadá iba jeden vtip, ktorý koluje medzi ľudom, a síce, že sedí vajce u zubára a vyjde sestrička a hovorí, tak kto bol prvý? Ale choďte s tým už do ryti, hovorím. Mojemu priateľovi Robovi Šudíkovi zazvonili, takto pozeral futbal, ale nie Jehovovi svedkovia, ale mormóni spisovali zápisnicu, že si chcú založiť cirkev. A on chcel ísť k tomu futbalu a pýta sa, mormóni, prosím vás, a natierate sa vy tým rybým olejom ako eskimáci? Nenatierame. Čo my máme s eskimákmi? A čo ja mám s mormónmi?